Ahoj, mám tu video, v ktorom sa bližšie pozrieme na mocniny, ktoré majú jednu spoločnú vec a to je základ, majú číslo 10. Takže, čo je 10 na 0? 10 na 0 je 1, pretože ľubovoľné číslo umocnené na 0 je 1. 10 na prvú je 10, lebo každé číslo umocnené na prvú je to isté číslo. Poďme ďalej. 10 na druhu. 10 na druhu je vlastne tá druhá mocnina, čiže exponent 2, hovorí, že to je 10 krát 10, čiže výsledok je číslo 100. 10 na tretiu je 1000, lebo 10 krát 10 krát 10 je 1000. 10 na štvrtú je 10 000, pretože je to 10 krát 10 krát 10 krát 10. Všimli ste si, že ten exponent mi hovorí, koľko nul napíšem za tú jednotku. Platí to? Tak poďme sa pozrieť ďalej. 10 na 5 je 100 000 a naozaj jednotka a 5 nul. 10 na 6 je jednotka a 6 nul a vznikne mi vlastne týmto zápisom číslo milión a idem ešte ďalej. 10 na 7 to je 10 miliónov, 10 na 8 je 100 miliónov, 10 na 9 je miliarda, pretože miliarda má 9 nul a teraz som skočila na 10 na 12, čiže je tam jednotka a 12 nul a takéto veľké číslo sa nazýva bilión. Zase som skočila o 3 nuly naviac, 10 na 15, znamená, že to je jednotka a 15 nul a takéto číslo sa nazýva biliarda. Zase som skočila o 3 nuly naviac, 10 na 18, čiže jednotka a 18 nul a takéto číslo sa nazýva trilión. Všimnite si, že v matematike je vždy systém, čiže mám milión, nasleduje miliarda, potom je bilión, potom je biliarda. Potom je trilión. Čo si myslíte, že nasleduje? Logicky triliarda. A keď vás zaujímajú veľké čísla, že ako to ide ďalej, stačí si dať do Google veľké čísla a zobrazí sa vám cez Wikipédiu taká tabuľka a tam si môžete pozrieť ďalšie čísla. Ale ja sa vrátim k týmto číslam, lebo my vlastne potrebujeme tieto skrátené zápisy k ďalšiemu učivu, ktoré si pozri na tomto odkaze. A chcem ešte len k tomu povedať, že tak ako 10 na 7 viem rozpísať, že to je 10 miliónov, tak aj naspäť, keď budem mať nejaké číslo veľké, tak spätne ho musím vedieť zapísať v tvare mocniny. Čiže musím to ovládať aj týmto smerom, aj týmto smerom. A to je všetko.